Predstavenie. Zdravím vás, milí priatelia. Boh miluje a stará sa o všetkých, ktorí ho poslúchajú a slúžia mu. Započúvajte sa do týchto skutočných príbehov a pozrite si obrázky v žltej knihe. Po zaznení signálu prejdite na ďalší obrázok. Obraz 1. Rodina unikajúca pred hladom. Boh stvoril človeka, avšak ten sa odvrátil od neho. Neskôr si Boh vyvolil izraelský národ, aby ho poznal a uctieval, ale aj ľudia Izraela často reptali proti Bohu. Odvrátili sa od neho a uctievali modly a falošných bohov, ako aj ostatní ľudia. Boh zoslal nepokoj a hlad na Izrael, aby ich priviedol naspäť k sebe. Jedna z rodín sa rozhodla uniknúť pred hladom do krajiny Moáb, aby tam našli potravu pre seba. 10 rokov žili v tomto cudzom kraji. Ich otec tam umrel. 2 synovia si vzali ženy Moábky. Potom zomreli aj synovia. Zostala iba matka s nevestou v tejto neznámej krajine. Obraz 2. Naomi a Rút sa vracajú do Izraela. Matka tejto rodiny sa volala Naomi. Jej nevesty, Moábky, boli Rút a Orfa. Naomi sa rozhodla vrátiť do krajiny Izrael. Rút a Orfa išli s ňou. Potom im Naomi povedala: Vráťte sa domov, dcéry moje. Prečo chcete ísť so mnou? Už nebudem mať viac synov, ktorí by sa mohli stať vašimi máželmi. Boh sa obrátil proti mne. Orfa poboskala Naomi a vrátila sa späť do rodičovského domu. Avšak Rút sa jej držala a povedala: Nenúď ma, aby som ťa opustila. Kam pôjdeš ty, pôjdem aj ja. Tvoj ľud bude mojím ľudom a tvoj Boh bude mojím Bohom. Tak Rút išla s Naomi do Betlehema, krajiny Izrael. Obraz 3. Rút na poli s klasmi. Naomi a Rút boli veľmi chudobné. Rút povedala Naomi: Dovoľ, aby som išla na polia a zbierala klasy. A tak šla na pole a zbierala jačmeň za žencami. Vlastník toho pola bol muž menom Boáz. Pýtal sa svojich pracovníkov na neznámu ženu na poli. Povedali mu: To je Moabitka, ktorá prišla z Naomi. Boáz sa dozvedel, ako sa zachovala k svojej svokre. Videl, že Rút je dobrou pracovníčkou, a tak jej povedal: Zostaň s mojimi žencami, až dokým neskončí žatva. A tiež povedal svojim pracovníkom, aby sa jej nedotkli a nechávali jej jačmeň na zbieranie. Toho večera Rút povedala Naomi o Boázovej náklonnosti. Naomi povedala: Nech ho Boh požehná, on je našim príbuzným. Obraz 4. Rút leží pri nohách Boázových. Keď zomrel nejaký muž v Izraeli, jeho najbližší príbuzný si musel zobrať jeho ženu. Jedného dňa povedala Naomi Rút: Musím ti nájsť mážela, aby si mala svoj domov. Boáz je náš príbuzný. Dnes večer bude mlátiť jačmeň na poli. Choď, umyj sa a obleč do najlepších šiat. Potom choď za ním tam, kde bude. A keď si ľahne a zaspí, odkry miesto pri jeho nohách a ľahni si tam tiež. Rút urobila všetko, ako jej Naomi povedala. Keď sa Boáz prebudil, našiel Rút, ako mu leží pri nohách. Vedel, že si ho chce vziať za muža, a tak jej povedal: Rút, urobím všetko, čokoľvek povieš, lebo si sa dokázala ako statočná žena. Obraz 5. Boáz a starší Betlehema. Boáz zvolal 10 starších ľudu ku bráne Betlehema. Iný príbuzný mal právo vziať si ako prvý Rút, ale všetci sa zhodli, že si ju vezme Boáz. Aby zapečatil túto dohodu, tento príbuzný dal Boázovi svoju topánku. Taký bol zvyk v Izraeli. Tak si vzal Boáz Rút za ženu. Mali spolu syna, ktorého nazvali Obéd. Tedy povedali ženy Naome: Požehnaný Hospodin, ktorý ti dal výkupníka, aby sa o teba staral. Lebo tvoja nevesta, ktorá ťa miluje a je ti lepšia ako 7 synov, ho porodila. Priatelia, Rút našla skutočnú radosť, keď slúžila Bohu a jeho národu. A Obéd sa stal starým otcom Dávida, veľkého kráľa Izraela. Obraz 6. Mária a anjel Boží.
Mnoho generácií po Rút si Boh zvolil inú ženu, aby mu slúžila. Volala sa Mária. Bola jednou z ďalších v rodokmeni za Rút. Mária bola panna, bola zasľúbená mužovi menom Jozef. Ale predtým, ako sa vzali, zjavil sa jej anjel Boží. Povedal jej: Neboj sa, Mária, lebo si našla priazeň u Hospodina. Porodíš syna a dáš mu meno Ježiš. Synom Najvyššieho sa bude volať. Mária povedala anjelovi: Som služobnica Pánova, nech sa stane tak, ako si povedal. Potom, ako na ňu zostúpil Duch Svätý, otehotnela a porodila syna. Tak sa Mária stala matkou Ježiša, Syna Božieho. Obraz 7. Anna sa modlí k Bohu. Krátko po čase Rút žila v krajine Izrael žena menom Anna. Jej manžel ju miloval, ale Anna bola nešťastná, lebo nemohla mať deti. Každý rok chodievali do domu Božieho v meste Síle, aby sa klaňali Bohu a priniesli obety. Anna vstúpila do domu Božieho a povedala: Hospodine, ak si na mňa spomenieš a dáš mi syna, dám ho tebe po všetky dni jeho života. Anna to hovorila iba vo svojom srdci, ale rty sa jej pohybovali. Preto si veľkňaz Éli myslel, že je opitá. Avšak Boh počul Anninu modlitbu a o nejaký čas porodila syna. Nazvala ho Samuel. Obraz 8. Dieťatko Samuel v dome Božom. Kým bol ešte Samuel malý, Anna ho dala Bohu. Vzala ho ku kňazovi Élimu v Síle. Éli naučil Samuela, ako slúžiť Bohu. Éli mal 2 synov. Boli síce tiež kňazmi, ale nepoznali Hospodina a žili hriešne. Preto Boh prestal hovoriť k svojmu ľudu skrze kňazov. Jednej noci Samuel spal v dome Božom. Tom Boh zavolal jeho meno. Samuel si myslel, že to bol Éli, a tak bežal k nemu. Tu som, volal si ma. Ale Éli povedal: Nevolal som ťa, choď si lahnúť. Táto istá situácia sa 3-krát zopakovala. Potom si Éli uvedomil, že to musel byť hlas Boží. Preto povedal Samuelovi, aby odpovedal Bohu slovami: Hovor, Pane, tvoj služobník počúva. Boh ešte k Samuelovi prehovoril veľakrát odvtedy a ten sa stal veľkým prorokom a vodcom v Izraeli. Obraz 9. Samuel sa modlí za Izrael. Boh potrestal neposlušných synov Éliho. Boli zabití v bitke a Izrael bol porazený Filištíncami. Viac ako 20 rokov Filištínci panovali nad Izraelom. Jedného dňa Samuel povedal Izraelu: Ak sa navrátite k Bohu, Hospodinovi, budete mu slúžiť, vytrhne vás z ruky Filištíncov. Izraelci poslúchli Samuela. Všetci prišli k miestu, kde obetovali Hospodinovi. Samuel sa modlil za Izrael. Filištínci sa v tom čase chystali napadnúť Izrael, ale Boh na nich zoslal búrku. Filištínci utiekli v strachu a Izrael ich tak mohol všetkých poraziť. Obraz 10. Samuel pomaže olejom Saula. Boh bol skutočným kráľom Izraela a Samuel viedol ľudí k nemu. Avšak oni chceli radšej muža z mäsa a kostí, aby sa stal ich kráľom. Aj ostatné rody mali svojich kráľov. Samuelovi sa to nepáčilo, ale Boh mu povedal: Poslúchni na hlas ľudu, lebo nie teba zavrhli, ale mňa zavrhli, aby som nekráľoval nad nimi. Bol tam mladý muž menom Saul. Bol vysoký a pohľadný. Raz išiel Saul navštíviť Samuela. Keď ho Samuel videl prichádzať, Boh mu povedal: Toto je ten muž, on bude vládnuť v mojom ľude. Tak Samuel vzal olej a pomazal ním Saulovi hlavu. To bol znak, že on je vyvolený kráľ Izraela. 40 rokov vládol Saul v Izraeli. Obraz 11.
Saul vytrhne kus zo Samuelovho plášťa. Amalekiti boli skazeným národom, ktorý škodil Izraelu. Tak Samuel povedal Saulovi: Načúvaj posolstvo od Boha. Zabij Amalekitov a znič všetko, čo im patrí. Boh pomohol Saulovi a jeho armáde poraziť Amalekitov, avšak neuposlúchli Božie nariadenie. Nechali si zvieratá Amalekitov, aby ich obetovali Bohu, a taktiež nezabili amalekitského kráľa. Samuel povedal Saulovi: Pretože si odmietol poslúchnuť Božie prikázanie, on ťa odmietol ako kráľa. Samuel sa otočil, aby odišiel, ale Saul vytrhol kus z jeho plášťa. Vtedy mu Samuel povedal: Hospodin dnes otrhol kráľovstvo Izraelovo od teba a dal ho tvojmu blížnemu, lepšiemu ako si ty. Priatelia, Saul obetoval Bohu, ale neposlúchal ho. Samuel poslúchal a slúžil Bohu po všetky dni svojho života. Chcem poslušnosť a nie obete, hovorí Hospodin po svojom slove. Obraz 12. Ježiš v dome Božom. Mnoho rokov po Samuelovi sa narodil Ježiš matke Márii. Jeho otcom bol samotný Boh. Keď mal Ježiš 12 rokov, išiel do Jeruzalema spolu s Máriou a Jozefom. Ježiš sa tam stratil a tak ho Mária a Jozef hľadali po meste. Po 3 dňoch našli Ježiša v chráme. Spolu so židovskými učiteľmi sa rozprával o Bohu. Mária mu povedala: Hľadali sme ťa a báli sme sa o teba. Ježiš jej povedal: Musel som byť v dome môjho otca. Ježiš už ako malý chlapec vedel o svojej službe Bohu. Ježiš prišiel, aby pomohol ľuďom vrátiť sa opäť k Bohu, lebo jedine Boh je skutočný kráľ a spasiteľ pre každého človeka. Obraz 13. Dávid, statočný pastier. Saul bol prvým kráľom Izraela, avšak neposlúchal Boha. Preto Boh odišiel od Saula a už mu viac nepomáhal. V Izraeli žil chlapec menom Dávid. Staral sa o stáda oviec svojho otca. Spoliehal sa na Pána Boha a chodil s ním. Nebal sa nebezpečenstva. Jedného dňa lev napadol jednu z jeho oviec. Dávid zabil leva a zachránil svoju ovečku. Zložil nádhernú pieseň a spieval Bohu chvály. Dávid sa stal mužom podľa Božieho srdca. Bohu sa páčil jeho život a preto si ho vyvolil za kráľa na miesto Saula. Obraz 14. Dávid a obor. Medzi Izraelom a Filištíncami bola vojna. Filištínci mali medzi sebou obra, nazvaného Goliáš. Ten pokrikoval na Izraelcov: Vyberte si muža, ktorý bude so mnou bojovať, ktorý ma bude schopný zabiť. Potom vám budeme slúžiť. Ale ak ho zabijem ja, stanete sa našimi otrokmi. Izraelci sa báli Goliáša. Nikto s ním nechcel bojovať. Potom prišiel Dávid a povedal: Kto je ten neobrezaný Filištínec, čo nepozná Boha? Ako môže on uvaliť pohanu na vojská živého Boha? Dávid sa ho nebál. Vedel, že Boh môže zabiť obra. Preto si vzal svoj prák a pár kameňov a rozhodol sa ísť bojovať s Goliášom. Zo svojho praku vystrelil kameň rovno do Goliášovej hlavy. Obor padol na zem, Dávid k nemu pribehol, vzal Goliášov vlastný meč a odsekol mu hlavu. A tak mohol Izrael poraziť tábor Filištíncov. Obraz 15. Saul sa pokúša zabiť Dávida. Saul bol zo začiatku rád, že Dávid zachránil Izrael. Ľudia Izraela milovali Dávida. Stal sa vynikajúcim bojovníkom a vodcom. Saul však začal na Dávida žiarliť. Chcel ho zabiť. Jedného dňa Dávid hral pre Saula na harfe. Do Saula vošiel zlý duch a chcel Dávida zabiť. Vzal svoj oštep a hodil ho na Dávida, ale netrafil ho. Kopia sa zapichla do steny.
Po tomto raze sa Saul pokúšal zabiť Dávida ešte viackrát. Saulov syn Jonatán a mnohí Izraeliti pomáhali Dávidovi, napriek tomu však musel utiecť pred Saulom na púšť. Obraz 16. Dávid ušetrí Saula. Saul a jeho armáda vyšli až na púšť, aby našli Dávida. V noci, keď Saul a jeho muži spali, Dávid a jeho priateľ Abišaj sa preplazili do ich tábora. Abišaj chcel zabiť spiaceho kráľa, ale Dávid ho zastavil. Povedal: Boh potrestá každého, ktokoľvek sa dotkne jeho pomazaného. Dávid si potichu vzal Saulov oštep a jeho čbán. Keď vyšli von z tábora, Dávid kričal, aby zobudil mužov. Nechránili ste svojho kráľa. Pozrite, tu je kráľov oštep. Na to Dávid povedal Saulovi: Tak ako som ja ušetril tvoj život dnes, nech Boh ušetrí tiež môj. A tak Saul prestal prenasledovať Dávida, aby ho zabil. Obraz 17. Dávid kráľom. Filištínci znova prišli, aby bojovali s Izraelitmi. Kráľ Saul a jeho syn Jonatán zomreli v tejto bitke. Ľudia urobili Dávida kráľom Izraela. Svoj palác si postavil v Jeruzaleme. Boh povedal Dávidovi: Ty budeš pásť môj ľud Izrael a ty budeš vojvodcom nad ním. Tak Boh urobil Dávida veľkým a dal mu moc poraziť všetkých nepriateľov Izraela. Obraz 18. Dávid a Batšeba. Jedného dňa, keď sa Dávid prechádzal po streche svojho paláca, zazrel nádhernú ženu, ako sa kúpe. Dávid ju chcel pre seba. Tá žena sa volala Batšeba. Bola manželkou Uriáša, ktorý bol vojakom v Dávidovej armáde. Uriáš bol práve v boji proti nepriateľom Izraela. Tak Dávid poslal odkaz kapitánovi armády, povedal mu, aby sa uistil, že Uriáš zomrie vo vojne. Potom si Dávid vzal Batšebu za svoju manželku. Avšak táto vec, ktorú Dávid urobil, sa nepáčila Bohu. Prvý Dávidov a Batšebin syn zomrel. Dávid prosil Boha o odpustenie tejto strašnej veci, ktorú spáchal. Obraz 19. Dom Boží. Dávid zrešil proti Bohu. Avšak stále miloval Boha a chcel mu slúžiť. Chcel Bohu postaviť obrovský chrám. Ale Boh povedal: Vylial si množstvo krvi a viedol si veľké boje, preto nebudeš stavať môjmu menu dom. Narodí sa ti syn menom Šalamún, ten bude mužom odpočinutia. On mi vystavia dom, postavím pevne trón jeho kráľovstva nad Izraelom a bude stáť až na veky. Dávid prichystal mnohé veci pre stavbu chrámu, ale bol to Šalamún, ktorý ho postavil. Trvalo mu 7 rokov, kým vystaval nádherný chrám, kde mohli Izraelci po stáročiach chváliť Boha. Nikdy nezabudli na svojho najväčšieho kráľa, Dávida. Obraz 20. Ježiš prichádza do Jeruzalema. Asi 1000 rokov po Dávidovi sa z jeho potomstva narodil Ježiš. Jeho matka Mária bola pannou, ktorá počala z Ducha Svätého. Otcom bol všemohúci Boh. Ježiš bol bez hriechu. Vyučoval ľudí o pravde, o Bohu, mocou Božou činil zázraky. Saul aj Dávid a my všetci sme zhrešili proti Bohu. Ale Ježiš nikdy nezhrešil. Jedného dňa prišiel do Jeruzalema sediac na oslovi. Ľudia kričali: Hosana, najvyššiemu synovi Dávidovmu. Požehnaný, ktorý prichádza v mene Božom. Pretože ľudia videli, že Ježiš bol dokonca väčší ako kráľ Dávid. On je kráľ kráľov, najväčší spomedzi všetkých na tejto zemi. Obraz 21.
Krkavce nakrmili Eliáša. Po kráľovi Dávidovi a jeho synovi Šalamúnovi vládli iní králi v krajine Izrael. Jeden z nich sa volal Achab. Spolu s jeho ženou Jezábel páchali zlo. Jezábel zabila mnohých nasledovníkov Boha a nútila ľudí, aby sa klaňali modlám Bála. V tom čase žil veľký Boží prorok Eliáš. Prišiel za Achábom a povedal mu: Akože žije Hospodin, Boh Izraela, nebude žiadneho dažďa po tieto 3 roky. Tak Boh dal hlad na krajinu Izrael. Avšak Boh sa staral o svojho proroka Eliáša. Poslal ho k potoku Karít, kde mohol piť vodu, a každý deň k nemu chodili krkavce, ktoré mu prinášali jedlo. Obraz 22. Eliáš a oheň Boží. Počas 3. roku hladu v Izraeli Eliáš zavolal Achaba a všetkých ľudí na vrch Karmel. Eliáš povedal: Dokedy budete kúľhať na obe strany? Ak je Hospodin Bohom, nasledujte ho. Ak je ním Bál, choďte za ním. Ľudia zabili býka ako obetný dar pre Bála. Potom povedal Eliáš Bálovým prorokom: Vzývajte a volajte na svojho Boha, a ja budem volať na Boha Hospodina. Ten, ktorý odpovie ohňom, je skutočný Boh. Celý deň kričali Bálovi kňazi k svojmu Bohu, tancovali okolo oltára a rezali si telá nožmi, ako to mali vo zvyku, avšak žiadny oheň im nebol zoslaný. Večer si Eliáš pripravil svojho baránka. Dokonca ho polial vodou. Potom sa modlil k Bohu. Okamžite padol oheň z neba na Eliášov oltár a strávil obeť i drevo, i kamene, i prach, i vodu, v jarku zlízal. Keď to videl všetok ľud, padli na tvár a kričali: Hospodin je Boh! Hospodin je Boh! Obraz 23. Eliáš vzatý do neba. Eliáš zabil Bálových prorokov, pretože boli veľmi skazení. Potom mu Jezábel hrozila smrťou. Bál sa a preto odišiel na opustené miesto. Tam sa stretol s Bohom. A potom sa Eliáš už viac nebál. Naďalej učil ľudí o skutočnom živom Bohu. Eliáš si vyvolil Elizea, aby mu pomáhal. Jedného dňa, ako spolu kráčali, ohnivý voz sa zjavil medzi nimi a Boh pozdvihol Eliáša hore vo výchrici až do neba a Elizeus ho už viac nevidel. Obraz 24. Eliáš s Ježišom a Mojžišom. V čase, keď žil Ježiš, bolo to asi o 700 rokov neskôr, Eliáš sa vrátil opäť na zem. Jedného dňa sa zjavil na vrchu a rozprával sa s Ježišom. Mojžiš, veľký prorok, ktorý žil pred Eliášom, sa tam zjavil s nimi tiež. Traja učeníci ich videli, ako sa spolu rozprávajú a žiarili slávou Božou. Potom Boh sám prehovoril z neba: Toto je môj milovaný syn, toho počúvajte. Priatelia, Boh, ale aj veľkí muži Izraela spoločne poukazujú na Ježiša. Ježiš prišiel, aby slúžil všetkým ľuďom. Zomrel ako obeť za naše hriechy a vstal z mŕtvych, aby náš duch žil spolu s jeho duchom na večné veky. Tak počúvajte a nasledujte Ježiša a budete mať večný život.